Národního souboje máme v ringu, pojďme si je představit podrobněji. Nejprve roh modrý, 44 let, 182 cm, 82 kg. Nastupuje za Nova União, jeho trenérem je Keveny. Jeho bilance v profi, jeden zápas, zatím jedna porážka. Až z daleké Brazílie přiletěl Fernando Fernandes da Mata. A míříme do rohu červeného. 40 let, 178 cm, 84 kg. Nastupuje za Berserkers Team a Bastion Tychy. Jeho trenérem Damian Herčík. Bilance v amatérech 20 vítězství, 3 porážky. V profi jeden zápas, jedno vítězství. Je to polský šampion ADCC a několikanásobný vicemistr BJJ. V rohu červeném stojí Přemysław Kosti Kostář. Čeká nás zápas podle pravidel MMA ve váze do 84 kg. Rozhodčím v ringu Pavel Touš. Pavlo Pikante Touš bude v ringu pri tomto zápase, ktorý ja očakávam, že to pôjde do toho grapplingu, ale uvidíme. Možno budeme prekvapení, každopádne veľmi sa na to teším. Naozaj dvaja elitní grappleri, veľmi skúsení borci, ale nie takí skúsení v zápasoch. Po 20 rokoch naspäť Kostář v ringu v MMA zápase. Proti nemu Damata. No čo, pôjdeme na zem? Alebo to rozhodne postoj, ako to býva taký ten paradox pri strete dvoch grapplerov. Respektíve poľsko-brazílske derby, brazílsky súboj na českej pôde, ale vieme, že Kostář je jednoznačne v tej pozícii toho domáceho bojovníka, má tu podporu. Rozhodně tady má víc fanoušků než Fernando, který bohužel tady z Brazílie přivezl, ale jako je jich tady dost, je jich tady 5 nebo 6. Áno, slušná enklava brazilských zápasníkov. A dnes inak ich zaujíma jednak ich zápasy, ale jeho veľmi tešilo, že vďaka časovému posunu by mal stihnúť ešte futbalový sviatok v Brazílii, finále Copa Libertadores, pretože tam hrá jeho obľúbený tým Flamengo. A myslím si, že ten úvodný výkop bol teraz o 22. tak z toho prvého polčasu asi veľa mať nebude. Ale teraz ho aj tak najviac zaujíma jeho vlastný súboj. Teď má navrch polský borec, který je ve výhodnější pozici. Damata trénoval po boku takých ikon ako Jose Aldo v týme Nova União. Od roku 1995 sa venuje brazílskému jiu-jitsu. Polský borec je právě v BJJ taky docela zkušený. Áno, naozaj dve grapplerské esa. Tak tady máme chycenou gilotinu a mají docela hluboko. Ale už je venku. Možná se mi to zdálo, možná to bylo úhlem pohledu, no. Tak teď jsme chvilku zase v postoji. To bude mať návrh postoji. Kostář to tam zatiaľ zdal taký, by som povedal, istejší. Zatím to jsou spíše takové náznakové údery a kopy. V podstatě ani jeden ještě nenašel svůj cíl. Tak polský borec, opět zkrátil vzdálenost a doslova vyhodil Brazilce z ringu. Ste niekedy možno trochu úsmevné situácie pri MMA zápasoch v ringu. No, úsměvné, ono je to opravdu za mě nebezpečné. Pravda, bavili sme sa už o tom aj vlastne v úvode toho turnaja. Keď samozrejme ono boli už aj také veľmi nešťastné situácie alebo nezodpovedné, keď dokonca z klietky vypadli zápasníci. Stalo sa, že zabudli zavrieť dvere, neboli dobre upevnené. To sú taktiež veľmi nebezpečné situácie. Já jsem naopak zažil situaci, kdy byla špatně upevněná, špatně zakrytá klička u dveří a borec, který dostal KO, tak spadl přímo na tu kličku, rozseknutá hlava, strašně moc krve a navíc zalehl ty dveře, takže se vlastně nikdo nemohl dostat dovnitř.
Už je to pár let zpátky, no. Dneska už si myslím, že i ty klece jsou daleko lépe postaveny. Ale pojďme se opět věnovat tomuhle zápasu. Opět polský borec ve výhodnější pozici, snaží se tam propasírovat ty krátké lokty. To jsou určitě velmi nepříjemné pro Brazilce. Navíc tam má zaléhnutou tu jednu ruku docela. Pravidelne súťažia na tých grapplingových turnajoch obaja. No, teď se mu opět podařilo zakleknout ruku. Polský borec je za mě i takový silovější, on je prostě menší, má prostě více muskulatury, takže na té zemi je to pro něj trošku výhoda. Zatiaľ mu aj tie MMA pravidlá sedia o niečo viac, keď po 20 rokoch sa vracia do klietky, ale samozrejme on ako tréner v Berserkers Bielsko-Biala je predsa viac v tom nejakom zápasovom rytme so svojimi zverencami. Vidíme tam aj Rafala Haratika, šampióna KSV v jeho rohu. No opäť. Nie, že Kostáš ešte mohol pridať nejaké údery, má ešte 10 sekúnd na to. Nepríjemný lakeť, ale tam ho upozornil Pavel Touš. Musí dávať pozor na to, kam tie lakte smeruje, čo sa týka chrbta. No, za mě první kolo ve prospěch polského borce. No a Damata teraz dostal celkom sodu od svojho trénera v rohu. Po tom prvom kole pochopiteľne nie sú spokojní s tým priebehom. A nie sa čomu čudovať. Pomaličky sa už budeme chystať do druhého kola. Poďme na to. Ďalšia 5-minútovka je pred nami. A čo nám ešte ukáže aj Fernando Damata? No a Kostáš okamžite po tom údere sa ponoril do takedownu, ale opäť tá istá situácia. A tento raz ešte nebezpečnejšia. Brazilec se mi zdal otřesený. No, vypadá to, že v pohodě. Tak som hovoril, no, môže to byť na pohľad úsmevné, no pre Brazílčana Damatu to úsmevné rozhodne nebolo. Ani jedna z tých situácií. Kostáš prebral ten jeho pokus o takedown a vyzerá to tak, že on skončí naopak tej výhodnej pozícii a pridáva tam tie údery. No, ten pokus byl velmi nepřipravený, to bylo fakt zběsilé. Z diaľky veľkej. Skočení do nohou. Tam ho Kostáč vysproloval a rovno to aj on sám preniesol na zem. Ono, čistý grappling MMA je jednoducho veľký rozdiel, už len v tých úderoch, ktoré tam môžu prísť na zemi. Tady Brazilec inkasuje nepříjemné údery na tělo. Teď už i na hlavu. Kostář dokáže vytěžit z té pozice opravdu, co se dá. Údery, krátké lokty, na hlavu, na tělo. V podstatě, kde se uvolní kousek místa, tam se snaží trefit. Pro Brazilce velmi nepříjemná pozice. Plne v réžii Kostáža je tento duel.
Trošku mě to překvapuje, protože byl to Damata, který chtěl ten boj opět přenést na zem, ale na té zemi opravdu tahá za kratší konec provazu. Podľa mňa mu vôbec nechutia tie MMA pravidlá, čo sa týka tých úderov. Jednoducho on je zvyknutý na ten grappling. Tam mu takéto niečo nehrozí. Trénuje aj v Heidelbergu, teraz už v Nemecku vlastne. Má tam svoj gym, vedie tam tréningy brazilského jiu-jitsu. Chcel si ale skúsiť to MMA, on bol naozaj veľmi vďačný za tú príležitosť. A že má, dá sa povedať, adekvátneho supera, naozaj dvaja skúsení muži v rámci bojových športov, ktorí ale nie sú aktívni zápasníci. Veľmi dobrý matchup v tomto smere, ale Damata v ňom ťahá celkom jasne za kratší koniec. Inkasuje tam taková ta krátká kolena. Zase údery. No a teraz podľa mňa údery lakte, to je cesta pre Kostáža, ako to ukončiť. Na tělo, na hlavu, v podstatě střídá cíle. Je vidieť, že Damata toho má aj fyzicky dosť. A Kostáž skúsene drží tú vrchnú pozíciu. Nedáva vlastne Brazílčanovi priestor na to, aby s tým niečo spravil. Či už sa postavil. To tam nemáme úplně, nevidíme, co se tam děje, ale vypadá to, že to tam má docela hluboce chycené, tlačí ho tím tělem. Áno, Kostáž má ešte 40 sekúnd do konca tohto kola. A vypadá to, Brazilec se chystá klepat. Áno, je to a klepené, klepe, je to áno. tam. Tak Kostáž to dokázal dotiahnuť. Mal ten zápas jasne vo svojej réžii. No a nachytal Damatu na zemi. Tak ako som si myslel, že cez škrtenie to nepôjde, že to si takýto skúsený grappler postráži, tak opak je pravdou. Kostáž to tam dokázal prepasovať. Počkal si na tú svoju príležitosť a tam sa aj ukázala možno jeho ten trénerský pohľad. Tie skúsenosti, ktoré má z rohu. Nikam sa neponáhľal. Počkal si presne na svoj moment. A v poslednej minúte druhého kola víťazí pred limitom. Diváci môžu byť spokojní. Kostáž tu mal naozaj silnú podporu. Takže pojďme vyhlásit vítěze tohohle duelu. Poprosím oba borce na střed. Takže v tomhle duelu tedy vítězí ve druhém kole na submisi, tedy na škrcení, polský borec Přemysław Kostáž.